Tak je 1. apríl 2016 do obedia a ja druhýkrát v živote zažívam neveru. A nie je to 1. aprílový žart. V mojej mysli a takisto navonok prichádza krik na svojho ex-manžela, že čo si to dovoluje, ako môže takto beztrestne zachádzať s našim manželstvom. Opäť otvoril ránu, ktorá sa za posledných 5 rokov snažila byť zacelená, ktorá uverila, že toto bol predchádzajúci príbeh, bol len omyl, že sa to už nikdy nestane a my už nikdy nebudeme zažívať takéto veci. Reakcia môjho ex-manžela bola len taká obranná, že tak si ho našla. Myslel tým mobil, ktorý ukrýval vo vrecku jarnej bundy. V mojej hlave začína explózia citov. Prečo sa mi toto deje? Bože, prečo si toto dopustil? Ja som ti tak uverila, že toto sa už v živote nestane a ja toto už nikdy zažívať nebudem. Začína v mojej hlave hnev, krik, výčitky. Ale na druhej strane začínam si aj uvedomovať, že žijem v tme. Že moje manželstvo nie je manželstvom. Že očakávam potomstvo, ktoré neprichádza. Že mám prácu, ktorá nie je prácou, ktorá je len niečím, čo vykonávam pár hodín do týždňa. Je to bez potrebnej kvalifikácie a môj vysokoškolský diplom stojí niekde v šuflíku a ku ktorému sa ani nepriznávam, lebo si myslím, že ho nikdy v živote ani ho nevyužijem, ani sa ním chváliť nebudem. Napriek tejto všetkej mojej bolesti si uvedomujem, že za posledných 5 rokov sa vo mne niečo zmenilo. Zmenilo sa nielen vo mne, ale aj v mojej situácii. Mám priateľov, ktorých sa môžem oprieť. Mám priateľov, ktorým môžem dôverovať, ktorým môžem všetko porozprávať. Môžem k ním prísť, pozdieľať sa, pochopia ma, vypočujú. To som predtým nemala. Predtým som si všetko pretrpela sama a bola som ticho. Teraz som im všetko povedala a s ich pomocou sa dostávam ku kňazovi. Ku kňazovi, ktorému jedinému dôverujem a ktorému môžem povedať, že len na jeho radu alebo v podstate s jeho radou urobím potrebné kroky. Takisto očakávam v podstate z jeho strany veci, aké očakávate od kňaza. Ale reakcia, ktorá prichádza pre mňa, je úplne taká, že ma posadí na zadok. Hovorí mi, že ty takto ďalej žiť nemusíš. Po tom, čo mu poviem, že o svojich snoch, o nevere, o situácii, uvedomujem si, že ja takto žiť nemusím. V mojom srdci v podstate fyzicky zažívam, ako keby ma niekto pustil vonku z väzenia. V daný moment si viem normálne doslova predstaviť väzňa, ktorému povedia, že prepúšťam ťa z väzenia. Zajtra odchádzaš z väzenia. Na tento pocit nikdy nezabudnem. Odchádzam v podstate taká povzbudená, taká s konkrétnymi krokmi, ktoré mám uskutočniť ďalej v svojom živote. Hovorí mi, že mám si pobaliť veci, mám to povedať rodine, ale hlavne mám si začať aktívne hľadať prácu. V daný moment si uvedomujem, že ja takýto krok neviem urobiť z dňa na deň. A nie len kvôli situácii, ktorú zažívam, ale kvôli citom, ktoré ma stále viažu k môjmu bývalému manželovi, ale aj kvôli deťom, ktoré musím doučiť v škole. Takisto doma to povedať nemôžem, lebo sestra má pred štátnicami a tie by asi ani nespravila. Jedinému, komu to hovorím, je môj brat a kamarátka, ktorú poznám ešte z vysokoškolských čias. Aj napriek tomu, že stretávame sa len málo kedy, ostávame si blízke. Môj brat ani nie je prekvapený. Vraví mi, že podvedome to stále čakal.
tak ja prichádzam domov s tým, že viem, že túto situáciu už nikdy nedopustím, aby sa zopakovala. Viem, že ma čakajú útoky zo strany môjho manžela, že si budem musieť ešte do konca júna zniesť nejaké veci, ktoré nebudú príjemné, ale viem, že táto situácia sa raz skončí a ja koncom júna opustím v podstate tento dom a začnem v svojich 35 rokoch slobodne žiť. A tak je 28. jún a ja s pomocou svojej sestry odchádzam ako bezdomovec, bez obrúčky, bez peňazí, ale šťastná, že som našla silu, aby som z tohto väzenia spravila minulosť. Ďakujem.